Většina lidí, co jsme měřili, nedosahují svého komplexního zdraví 35%. Jmenuji se Petr Semrád a chtěl bych vám představit svého kolegu, který se zabývá 28 let diagnostikou. Pojďme, Štefane, na to. Štefan Porišťák, som pôvodným povolaním učiteľ a zdraviu sa venujem aktívnejšie odkedy som si absolvoval svoju rakovinu žalúdka a naučil som sa od ľudí, ktorí jedni sú v medicíne, iní sú mimo medicíny, ale viac som sa naučil od tých, ktorí nie sú v medicíne, ako opraviť zdravie. A odovzdávam tie informácie ďalej a vidím, že si ľudia opravujú, tí, ktorí sa tomu venujú, tak si opravujú zdravie. A co je to teda za diagnostiku a v čem je výjimečná? Řekni nám v krátkosti. Tá diagnostika je založená na tom, že zbierame údaje z variability srdečného rytmu a je to tzv. Pulzová diagnostika, ktorá zisťuje, ako fungujú naše systémy. A z tých informácií dokážeme veľmi veľa vyčítať. Je to azijská diagnostika, ktorá bola aplikovaná v Európe. A ľudia, ktorí zistia, že sa jednoduchými metódami dá opraviť zdravie, vodou, dýchaním a základnými zmenami v životospráve, a začínajú to používať, tak odstraňujú si celý rad problémov, ktoré hovoríme, že sú to symptómy, ale opravujú si aj to, na čo nie sú sústredení. Tak ako sa to robí v klasickej medicíne, že sa venujú iba následkom, teda je to symptomatická liečba a to nie je správne. A co to teda umí, nebo jaké jsou i výstupy z toho? Řekni třeba. No, zistujeme napríklad v percentách, všetko v percentách, aká je komplexná úroveň zdravia, aká je úroveň imunity, ako ľahko sa ovládala nervovým systémom cievny systém, ako sa ľahko zásobujú bunky, ako sa vyrábajú hormóny efektívne alebo neefektívne, aká je komunikácia buniek medzi sebou a komunikácia buniek s nervovým systémom, aký je pomer medzi biologickým vekom a faktickým vekom a tak ďalej. Energetické prietoky, je tých informácií veľa, aj keď sa zdá, že čo by sa dalo vyčítať z pulzu. Určitě. A pro koho je teda vhodná? Ako by si doporučil? Všetkých ľudí, ktorí chcú sa dozvedieť o tom, v akom stave sú a aké kroky urobiť k tomu, aby sa sami dokázali ozdraviť a nespoliehali sa na niekoho iného, že to urobí za nich. A co je to teda za diagnostiku? V čem je jako výjimečná? Tá diagnostika je postavená na báze termodynamiky 5 ultracitlivých snímačov, ktoré sa dávajú na 5 miest na tele a za 6 minút dokážeme zozbierať informácie o arteriálnej krvi, teda tej krvi, ktorá ide k bunkám, 133 parametrov krvi a z nich vyplývajúce iné parametre pochopiteľne. A na základe toho vlastne potom vieme, kde je príčina a ako ďaleko to zašlo. Jednoduchými postupmi sa dajú tie odchýlky upraviť do noriem a potom sa spúšťa samoliečiaci proces, ktorý je, keď si človek udržuje, tak zostáva nemenný. Takže jaký jsou teda výstupy k tomu, nebo co to umí přemo? No, napríklad to, čo nás mimoriadne zaujíma, to je, ako fungujú zvierače medzi žalúdkom a dvanástnikom a ako funguje zvierač, cez ktorý vychádza žlč, v akom stave sú čreva, aká je úroveň kyslosti žalúdka, ako sa prekrvuje srdce, myokard, ako sa prekrvujú ostatné orgány, aký je
tlak v mozgu a podobne. Tých údajov je veľa. Je to komplexný obraz o tom, aká je kvalita krvi, ktorá zásobuje organizmus a ako zašli ďaleko poškodenia. Skvělý. A pro koho by si teda doporučil? Koho je vhodná takováhle diagnostika? Je úplne vhodná pre všetkých, aj tých, ktorí sú už chronicky chorí a chcú zmeniť, ktorí pochodili všetky možné kliniky a lekárov, ktorí sa sústreďovali na odstraňovanie následkov a chcú to uchopiť sami do svojich vlastných rúk.